kolúznej väzbe som bol 18,5 mesiaca, presne 565 dní. A tam každý deň rátate. Iróniou je, že gro môjho obvinenia spočívalo po výkone advokácie, pretože som mal zastupovať nejaké osoby, ktoré boli radené k nejakej zločineckej skupine. Takže som mal možnosť pozrieť si to z druhej strany. Každý obvinený vo výkone väzby má nárok na návštevy rodinných príslušníkov a má možnosť telefonovať z väzby domov. Zhodou okolností mňa vyšetrovali tí známi vyšetrovatelia NAKA, naši chlapci alias Čurilovci. A prišlo obdobie, kedy povolovanie návštev a telefonátov zrazu neplatilo. Napriek tomu, že zákon hovorí, že pri takejto návšteve môže byť prítomná ďalšia osoba, povedzme, že z orgánov činných v trestnom konaní, a tie telefonáty sú nahrávané. Zrazu toto všetko nebolo možné a to bol tlak absolútne vás sociálne izolovať, prerušiť vám kontakt s rodinou a takýmto spôsobom, okrem iného, na vás vyvíjať nátlak na priznanie a spoluprácu. V kolúznej väzbe pošta, ktorú zasielate rodine, ide cez kontrolu vyšetrovateľa. A bežne sa stávalo, že keď som napísal manželke a vrátila sa mi odpoveď, trvalo to takmer 2 mesiace. Bežné doručenie pošty jedným smerom pritom trvalo v priemere 17 až 19 dní. A dnes sa dozvedáme, že takéto doručovanie bolo istým spôsobom takisto účelové. Niektorá pošta sa stratila. Mal som chvíľku spoluväzňa, ktorý bol tiež v kolúznej väzbe. On mal však iného pána vyšetrovateľa, nie príslušníka NAKA, a jemu trvalo doručovanie pošty domov 5 dní. Takže ja si myslím, že to všetko, tá absolútna sociálna izolácia a napríklad aj umiestňovanie obvineného čo najďalej od miesta bydliska, čo najďalej od advokátov, sa dialo pravidelne. Má vplývať na to, aby ste spolupracovali a priznali sa. Keď som bol zadržaný a malo sa rozhodovať o tom, či budem alebo nebudem vzatý do väzby, pri prevozi na súd z Bratislavy do Banskej Bystrice mi nasadili na hlavu špinavé vrece, ktoré vyslovene smrdelo. Zároveň som bol pripútaný v takej zvláštnej polohe s pútami na rukách a nohách o nejakú tyč, ktorá bola na podlahe, a sedel som bokom k jazde. Už po pár minútach v takejto polohe vás bolí celé telo. Tá cesta bola nekonečná, ale keď sme prišli na miesto, zistilo sa, že putá sa na tej tyči nejako zasekli. Čiže predstavte si, že by došlo k nejakej dopravnej nehode. Nehovorím o zlomeninách nôh a rúk, ale bolo by nemožné dostať ma z toho auta, kým by nedošli hasiči. Takže takýto spôsob je v 21. storočí neadekvátny a absolútne zbytočný. Toto všetko má slúžiť na psychické zlomenie. Ukázať vám tú demonstráciu sily. Vy ste nič a proti vám stojí mašinéria štátu. Čo sa týka tých samovražieb obvinených, ktorých vyšetrovali Čurilovci, dvoch z nich som poznal, takže o tom niečo viem. Boli to moji klienti. Sú okolnosti, ktoré ešte nechcem hovoriť, pretože si myslím, že raz budú predmetom vyšetrovania. Ale domnievam sa, že v pozadí je nátlak tých vyšetrovateľov, respektíve ich operatívcov. Z komunikácie týchto vyšetrovateľov na WhatsApp a Pači vyplýva, že tieto podmienky a takýto nátlak bol cielený práve na to, aby sa tie osoby zlomili. Veľmi vulgárne a neslušne sa vyjadrujú o osobách, ktoré spáchali samovraždy, takže sa to až hanbím prezentovať. Pretože toto ilustruje ich mentálny svet. To je jeden z dôvodov, prečo si myslím, že tieto osoby nie sú spôsobilé vykonávať funkciu, ktorú by podľa niektorých najradšej vykonávať mali aj naďalej.
Tento spôsob, ako sa vyjadrujú o úmrtiach iných osôb, je taký, že by podľa mňa neprešli psychotestami. Uzatvárajú stávky, kto ďalší si to hodí. Že Čurilovi chýba zárez z tej a z tej skupiny. Chcú prispievať na lana. Je to ponižujúce a dehonestujúce. A hlavne, keď ste poznali osoby, o ktorých sa rozprávajú. Nemám rád konšpiračné teórie. Mám rád fakty. Preto poviem dva, ktoré ma celkom zaujali na prípade pána Lučanského, pretože som bol v takej podobnej cele. V tej cele nie je možnosť padnúť na oko takým spôsobom, aby si niekto spôsobil takéto zranenia. Roh postele je vo výške asi 1,8 alebo 1,9 metra, čiže tam nie je priestor na to, aby človek mohol takto padnúť. Ale druhá vec, ktorá ma zaráža, je, že k tej samovražde malo dojsť tesne predtým, ako mal o sťažnosti proti vzatiu do väzby rozhodovať najvyšší súd. Pre mňa, ktorý som opakovane podával žiadosti o prepustenie a viem, o čom hovorím, pretože vždy ste mali nádej, že sa dostanete domov. Takže z môjho pohľadu je to nelogické. A ak by sa to malo stať tesne po tom rozhodnutí, že ten človek mohol chytiť nejakú beznádej, nejakú zlú chvíľku, bolo by to možno pochopiteľné. Ale pre mňa, ktorý som tam bol tak dlho, je nepochopiteľné, že sa to stalo predtým, ako súd povedal, že ten človek pravoplatne zostáva vo väzbe.